Prosím vás, pán primár. Pani Mračnová, áno. Ako je na to? Myslím, že bude v poriadku, o tom nie je pochyb, ale povedzte mi, ako k tomu došlo? Ja nerozumiem vaše otázky. No, boli ste pri tom, tak ma napadlo, že či o tom neviete niečo viac. Napadnúť vás môže medveď v lese, napadlo mi. Dobre, tak prepáčte, napadlo mi, no. Mohli by ste o tom vedieť čosi viac. No, práve že to bola taká situácia, že my sme mali hodinu slovenčiny. No. A preberali sme Sladkoviča a Marínu, ja som im recitovala a tam bola taká tá, viete, tá najdojemnejšia pasáž. Dobre, pani Mračnová, môžete pokračovať ďalej, prosím. Áno, no a práve vtedy on proste vyliezol na tú lavicu, otvoril okno. A vyskočil. Áno. Dobre, a ja neviem, nemal nejaké problémy? Nešťastná láska, alebo šikana, alebo niečo podobné. Neviem o ničom. Teraz sa vás musím opýtať, aký ste mali vzťah vy, ako učiteľka a žiak? Aký vzťah? Ja nerozumiem vašej otázky. Aký vzťah? Dobre, nebola ste, ako sa povie, na neho zasadnutá? Neboli ste na neho zasadnutá a nie, nebola som. Nebola som, no, mali sme taký štandardný vzťah a ja vlastne nerozumiem, prečo sa to stalo. Nerozumiem. A je robota! Chlapec 16 rokov, z tej istej školy ako predtým tiež skokan, ale tento z druhého poschodia je bezvedomý. Poviem vám, tí chlapci z vašej školy majú zvláštne zvyky. To je Milo kamarát, spolužiak, ale volá sa Kvík. Zase študent. Áno, z tej istej školy, ale je na tom horšie, je bezvedomý. Takže CT hlavy, CT brucha a rýchlo na salu. Postarajte sa o pani Bračnovú. Kto by to bol povedal, že sa tu stretneme tak skoro? Hlavne nad identickým prípadom. Vôbec nie sú identické. Zlomeniny rúk a nôh musia ustúpiť vnútornému zraneniu. Došlo k ruptúre pečene 3. stupňa. Musíme zastaviť krvácenie. Vrabec má pravdu, toto je oveľa väčší plus. Nemáme na výber. Pôjdeme na to pringlovým manévrom. Kompresia cievnych štruktúr v hepatoduodenálnom ligamente. Tak, inak ho stratíme. No, to máme dosť málo času. Myslím, že to neviem. To je jedno, aj tak mu ešte potom budeme musieť urobiť resukciu pečenia alebo podviazanie krvácajúcich ciev. Tak to si budeme musieť pohnúť, chlapci. Poďme na to. Ako je to vôbec možné? Ty si dobrý v štatistike. Čo? Že tí dvaja chlapci sú spolužiaci najlepší kamaráti a skočia z okna v ten istý deň len s hodinovým rozostupom. Hovoriť tu o štatistike je nezmysel. Ale máš pravdu, je to dosť podozrivé. To celá vec je podozrivá. Ani tá učiteľka sa mi nejak nezdá. Niečo na tom celom smrdí. Strácame ho! Resuscitujeme.